Jejka zbierka uvádza zbierku vyučovania a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Chcel by som pokračovať v takej mini sérii o dlhodobých problémoch kresťanského života. Ak dovolíte, pripomeniem dve témy, ktoré som k tomu mal dojem, že bolo treba povedať. Prvá téma bola otázka postoja k Svätému Duchu. Kresťanský život bez Svätého Ducha neexistuje jednoducho. A ak kresťan nejakým spôsobom buď podceňuje alebo ignoruje učenie o Svätom Duchu, alebo na druhej strane ho predôrazňuje, alebo si myslí, že o inom netreba hovoriť, len o Svätom Duchu, tak môžu nastávať niektoré problémy. Druhú tému, ktorú som mal dojem, že treba riešiť, bola otázka, keď máme odpoveď od Boha, či ju vieme, alebo chceme aplikovať. No. Pán povedal, kto prosí, berie, kto hľadá, nájde, kto klope, tomu sa otvorí. Môj dojem z kresťanského života, ako ho vidím okolo seba, a možno v sebe tiež, to je vždy riziko, či človek nevidí v iných seba, je, že dostávame niekedy odpovede od Boha, ale sa nám nepáčia. A potom hľadáme a stále niečo riešime. A v podstate už dávno sme mali niekde míľnik, kde Boh dostal odpoveď, no ale nám táto odpoveď nesedí. No tak riešime iné veci a kým sa nevrátime k tomu, čo Boh už povedal, tak z toho nič nebude. Takže to bola druhá téma, neseď na dvoch stoličkách. A tretia téma, ktorá tiež mám dojem, že je aktuálna pre mnohých kresťanov, ktorí dlho sa nevedia zda čoho dostať, niečoho takého, čo by nemalo byť. Samozrejme, že problémy, kým sme na svete, Ježiš povedal, budete mať utrpenie, budete mať potom staré slovo súženie. No, takže ako predstavovať si, že máme to tak vyriešiť, že už slza nepadne ani nič sa nám už nikdy nebude nás bolieť, je nerozumné, ale asi vieme, že aké problémy sú legitímne, alebo dokonca súčasťou toho, že sa stanete kresťanmi. Ako niekto povedal, že aký je, čo je znamenie toho, že ste naplnení Svätým Duchom. A niekto povedal, no problémy, že sa dostanete do nejakých súbojov, do nejakých napätí. Takže samozrejme, typ problémov a to, či Boh ich posiela, alebo vyplývajú z toho, že ste kresťania, že vás niekto prenasleduje, alebo Satan vám nedá pokoj, alebo či je to typ problémov, že teda vieme, že by sme nemali mať také pochybnosti a také hriechy a také nepriateľstvo alebo napätia, tak to je niečo iné. Takže dnes chcem hovoriť tretiu tému a to je otázka pokoj. Pretrvajúce problémy a použitie alebo aplikácia Božieho pokoja. Zase je to doktrinálna kázeň, ak to mám takto pomenovať. Nebudem vykladať jeden text, ale zhrniem viacero textov biblických o pokoji. Ale východisko som si zvolil Rímanom 14. kapitola, 17. verš, kde apoštol uprostred témy 14. kapitola Rímanom je o tom, že ako riešiť veci, ktoré nie sú centrálnou alebo ťažiskovou témou kresťanstva. No, takže či niekto je meso, alebo nie je meso, alebo svetí sobotu, alebo nesvetí sobotu a tak ďalej. Proste veci isté, ktoré nie sú podmienkou pre spásu. Hej. A v rámci takéhoto pojednania o tom, že kresťania musia byť v tomto zmysle schopní tolerovať jedni druhých,
v tom správnom zmysle tolerovať. Tolerancia znamená, že keď viete, niečo, že je niečo nesprávne, ešte nemusíte proti tomu bojovať alebo nejakým spôsobom to ničiť. A tak uprostred tohto má taký, ako sa hovorí, poklad, výrok v 17. verši. Kráľovstvo Bože nespočíva v jedení a pití, to je o tých vedľajších veciach, čo nerozhodujú, čo jete a čo pijete. No, sa myslí normálne jedlá, akože nejaké čisté, nečisté jedlá, alebo čo. A teraz pokračuje to, čo si myslím, že je taký ten drahokam výrokový, v písme ich máme veľa, a to je, ale spočíva v spravodlivosti, pokoji a radosti vo Svätom Duchu. Kráľovstvo Božie, ak žijeme v kráľovstve Božom a poznáme Pána, tak tieto také tri znamenia, alebo tri rozhodujúce veci, bez ktorých sa nedá, hej, matematici hovoria sine qua non, hej, bez ktorých to nejde, je spravodlivosť, pokoj a radosť. No a ja, tá moja nejaká analýza, alebo pocit je, že niekedy kresťania zmrznú v úvodzovkách pri tej spravodlivosti. Čo je jasné, že ospravedlenie od Boha je absolútne rozhodujúce. Bez ospravedlenia nemôžeme byť spasení. Ospravedlenie pre kríž Kristov je brána do spásy. Riziko je, že keď zostaneme pri spravodlivosti a nejdeme k pokoju a radosti, tak veľmi ľahko sa dostaneme do situácie, keď celý kresťanský život je o správnosti. Čo je správne. A zabudneme, že pokračuje to pokojom, to je veľký pojem aj v starom zákone, šalom, čo znamená istota, plnosť, víťazstvo, akási neohrozenosť, no, ten pokoj alebo ten mier. Nie je len, že nie je tu vojna, alebo niečo ma neohrozuje, ale je to akési dokonalé vyjadrenie toho, že Boh sa ničoho nebojí, ničoho neohrozuje, má plnosť všetkých zásob, ktoré potrebuje, nemá žiadny nedostatok. No, to šalom je obrovský pojem. A my neviem, či to slovo pokoj vôbec dokáže sa tomu priblížiť, čo Biblia hovorí o tom, že čo je pokoj. No a pokračuje to radosťou, ktorá je tiež veľmi jasne emocionálnym stavom. Teda, ak kresťan podcení otázku pokoja a sústredí sa alebo zostane pri spravodlivosti, som ospravedlený, no ale znepokojujú ma susedia, znepokojuje ma zajtrajší deň, znepokojuje ma práca, znepokojujú ma názory ľudí, no nestrácam spravodlivosť, ešte nestrácam spásu. Ale tým, že sa nechávam vyrušovať vecami, ktoré by som sa nemal nechať, pretože pokoj znamená, že sa nenechávam vyrušovať. No, toto treba jasne ale hovoriť, a o tom to celé je, že ako to aplikovať, pretože nechať sa vyrušiť môže znamenať, že chcem nejaký buddhistický alebo stoický pokoj. A kresťanstvo nie je o stoicizme, ani o nejakej buddhistickej nirváne. Tak ako to je? A práve toto vidím ako istý problém. Ako aplikovať kresťanský pokoj a pritom nebyť flegmatik, nebyť stoik, alebo nejaký, ja neviem, tak buddhista asi nemôžete byť, keď chcete byť kresťan a veríte v Ježiša, ale myslím, ten niekedy vám psychológia alebo populárne časopisy dokonca ponúkajú návody, ako dosiahnuť pokoj, ako vypnúť. A ja som to zažil na sebe, že som si neuvedomoval, že to je rada, ktorá vyplýva z buddhizmu. A ja som ju použil a zistil som, že to bolo veľmi nebezpečné. Takže nevždy vám niekto, kto vám radí, dá zdroj a zistíte, že síce to funguje, ale že vás to odvádza od Ježiša, od centra. Takže na to si treba dávať pozor. Tým nechcem povedať, že všetko, čo je mimo kresťanstva, je
je zlé či nebezpečné, ale ak to nepodriadíme Kristovi, tak sa to tým pádom stáva nebezpečné. Takže kresťanský pokoj, biblický pokoj, Boží pokoj má inú charakteristiku v tých najrozhodujúcejších parametroch ako flegmatický, stoický alebo nejaký povahový kľud. A naučiť sa aplikovať tento Boží pokoj, o ktorom tu Pavol hovorí, že spravodlivosť, pokoj a radosť, aby naše emócie dokázali byť pokojné uprostred problémov, bez toho, aby sme ignorovali, že svet je nebezpečný a že je to bolesť a tak ďalej, teda aby sme sa neutiahli nejako stoicky, je umenie, ktoré kresťania historicky hodne riešili a aj dnes sa to rieši, len ja mám dojem, že momentálne sme tak pod psychoteológiou, že mnoho kníh, ktoré otvoríte dnes, nie sú v skutočnosti biblická teológia, ale psychologická teológia. Že vlastne aplikujú akési psychologické poznatky, ktoré sú dobré na svojom mieste a ja by som nerád, a to som už viackrát hovoril, že teda nekážeme proti psychológii, vďaka Bohu za psychológiu, na jej priestore. Ale pokiaľ vám psychológia chce všetko vyriešiť, tak musíte si uvedomiť a musíme si uvedomiť, že Božie slovo niekedy stavia psychológiu úplne naopak. Jak ste počuli o Maslovovej hierarchii hodnôt, o tej pyramíde, tak Ježiš, keď bol zomieral od hladu, tak tu postavil totálne na hlavu. Hej? Postavil ho na špicu, pretože zomieral a namiesto toho, aby povedal, tak Maslov hovorí, hej, psychológ, že úplný základ všetkého je to, že som v bezpečí a že som najedený a že mám fyzický život. A niekde na vrchu, na tej špici, keď už všetko je v poriadku, spoločnosť ma prijala, tak mám nejakú vieru, nejaké náboženstvo. Ježiš povedal, ak mi Boh nepovie, otec, že mám jesť, tak zomriem hladom. To bolo, keď povedal, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove, ktoré vychádza z Božích úst. Takže on povedal, ak mi nedá Boh pokyn, otec, že mám skončiť tento pôst, tak ja tu radšej zomriem. No a to nebola psychologická rada. Takže áno, keď vychovávate deti, tak asi im nepoviete najskôr uver v Pána Ježiša, potom ti dám jesť. Akože od detstva. Pretože je jasné, že dieťa potrebuje žiť, plienky očistiť, najskôr čo. No a potom ho vedíte k tomu, že aby sa niečo naučilo, a to je maslo. Tak na svojom priestore má psychológia úplne jasne príjm, ale ak to je celé, čo my máme, ako takto chceme získať pokoj, tak nevyhnutne sa dostávame do sporu s teológiou a s Božím učením. No a to o tom to je, že kedy psychológia je mimo a potrebujeme teológiu, teda teológiu v tom správnom zmysle Božie učenie. Puritán Thomas Watson, ja niekedy rád citujem Puritánov, hovoril, že kresťan môže mať Božie požehnanie, teda má Božiu spravodlivosť, ale nenaučil sa aplikovať. On to nazýva anglicky fruition. Fruition je naučiť sa tešiť z niečoho. Vy môžete niečo vlastniť v kresťanstve, máte Pána, máte Bibliu, máte dar Ducha Svätého, pretože ak ste kresťania, bez Ducha Svätého nemôžete existovať, či už viete o ňom, alebo neviete. No ale ako to použiť, ako to aplikovať, ako s tým žiť? Takže táto zmena, je, ktorú nazývame znovu narodenie, tu treba, ako by som povedal, ako nejaký darček rozbaliť a naučiť sa ju používať. Takže na to, aby sme to mohli používať, potrebujeme nejaké pravidlá, niečo vedieť, ako myslieť. Hej, Pavol, potom budem spomínať Filipanom, kde hovorí, že na to myslíte, hej, čo je hore, a to je ekolosanom, ale myslíte na to je čestné, čo je spravodlivé, čo je dobropovestné a tak ďalej. A Boh pokoja bude s vami. Takže je tu niekoľko vecí, ktoré treba vedieť, aby kresťan, ktorý je, teraz to tak poviem trošku smiešne, ktorý je dobrý kresťan, to je úplne jasne, má ospravedlenie, žije podľa písma, ale neustále je nepokoj, neustále
je nervózny, alebo vyrušovaný, alebo napádaný nejakými problémami, no a neteší sa z toho. Hej, vlastne, keď sa na neho pozriete, tak si poviete, prečo je nešťastný. No Martin Lloyd-Jones, neviem, myslím, že niektorí máte tú knihu, vyšla myslím, v češtine, Duchovní deprese, tak tam hovorí jednu vec, ktorú si tiež treba uvedomiť, a toto je práve pozitívne použitie psychológie, pretože hovorí, že znovuzrodenie je najväčšia zmena vo vesmíre, akú si vieme predstaviť. Tak to je jeho výrok, že vo vesmíre neexistuje hlbšia, ale väčšia zmena, ako je zmena, ktorú opisuje znovunarodenie, duchovné. A teraz pokračuje, ale znovunarodenie nemení váš temperament. Povahu. A to je pozitívne použitie psychológie. Takže my nechceme ignorovať psychológiu, len odmietame vedy, či sú to už fyzikálne, alebo biologické, alebo ja neviem aké, zasahovať tam, kde Božie slovo hovorí niečo iné. Pretože Boh je stvoriteľ fyzikálneho vesmíru, Boh je stvoriteľom duše a on vie viac o duši a o vesmíre, ako vie fyzik alebo psychológ. Takže na tom priestore, kde vieme, že to je legitímne, to treba použiť. A tu nám Martin Lloyd-Jones, ktorý je biblický kazateľ, teda bol, zomrel, jasne hovorí, že áno, znovuzrodenie je obrovská zmena, on hovorí najhlbšia, aká vo vesmíre existuje, ale nečakaj, že ak si doteraz mal nejaké vážne sklony, byť pesimistom, alebo čo, že zrazu budeš usmiatý optimista len preto, že sa narodil znovu. Takže toto s týmto treba počítať. A to je jedna vec, ktorú niekedy kresťania si aj navzájom vyčítajú, že no tak, ak si znovu narodený, tak už máš byť iný. No a musíme sa pýtať, je to legitímna súčasť mojej povahy, že som vážny človek, nejaký seriózny a všetko beriem vážne, alebo je to pochybnosť a smútok z neviery, že teda neaplikujem Božie slovo. A to si musíme sami na to vedieť odpovedať. Ak chcete niekomu pastorálne pomáhať, tak musíte dať veľký pozor, aby ste ľudí netlačili do hriechu tam, kde je to normálna súčasť výbavy nejakej povahovej. A toto je veľmi komplikované, niekedy to je ťažko zistiť, ale treba na to upozorniť a aj sami, keď sa modlíme za to, povedzme, obdivujete nejakého kresťana, ktorý je fantastický, extrovertný a s každým sa vždy vie rozprávať, má vždy čas. No a vy chcete byť ako on alebo ona, lebo taký to má byť kresťan. No ale v živote sa neviete dokopať k tomu, aby ste takto dokázali rozmýšľať. Ani vám možno nenapadne, že ten človek aj pred znovunarodením bol všade priateľský a všade chcel s niekým sa rozprávať a vlastne Boh jeho povahu používa, to nie je zlé, no ale ak vy ste introvert, no tak to nebude také jednoduché. Samozrejme, že nemôžeme introvertnosťou či extrovertnosťou zdôvodňovať svoje hriechy. To je zase ďalšie nebezpečenstvo. A tam vidíme, že psychologické hodnotenie môže byť použité a môže byť zneužité. Takže nech nám je Pán Boh milostivý, ako to používať, aby sme nerobili ani jedno, ani druhé. Proste jedným alebo druhým smerom, že to zneužívame. Ako používať teda Boží pokoj? V prvom rade treba si dať pozor, aby sme nepoužívali v kresťanstve príliš, alebo nechcem povedať, že vôbec, pretože to je zase riziko, keď poviete, že vôbec, ale nemôžete trvale mať hlboký Boží pokoj, ak čerpáte falošné zdroje pokoja. Existujú falošné zdroje pokoja, ktoré už som menoval napríklad stoicizmus. Ak sa vychováme k tomu, že budeme ignorovať svet, alebo že sa stávame česky sa hovorí netečný, ako je to slovenský, nedotklivý, či nedotknutelný, no neviem, či netečný, ako prekladáte netečný? Nedotknutý. No, proste, že vás nevyrušiteľný, hej?
Prosím? Mne sa páči to české slovo, ale slovenského neviem, žiaľ. Dá sa k tomu vychovať, hej? Že proste budete ignorovať svet a robíte to, čo stoik Epiktetus, hej, radil, že buď nezávislý na vonkajšom svete, hej? Sústreď sa na vnútorný svet, ignoruj vonkajší a to sa dá naučiť. A stoici sú v tom veľmi šikovní a vedia to tak napísať, že niekto povedal, že keď stoikov čítate ako pohanov, tak sa vám zdajú kresťanskí. A keď ich budete čítať ako kresťanov, tak budete vidieť, že sú pohania. Proste to, čo oni radia, sú múdre etické rady, ale nie je za tým Kristus. Nie je za tým znovunarodenie, nie je za tým obetavosť. A vždy to vedie k individualizmu. Hej. Celý svet, nech je mi ukradnutý, ja chcem mať pokoj. No ale Ježiš hovoril, ja vám dám svoj pokoj. A Ježišov pokoj nebol v tom, že nech mi je svet ukradnutý, lebo on ten pokoj vtedy dával učeníkom, keď išiel na kríž. A ten pokoj mal vtedy, keď zomieral, keď bojoval. Takže vidíme, že tu je vážny problém. Ak sme stoicky pokojní, tak ťažko budeme užívať Boží pokoj. A to je zase otázka, nakoľko stoicizmus nám môže pomôcť. Ja by som bol veľmi opatrný tvrdiť, že nič zo stoických rád vám nikdy nemôže pomôcť. Niekedy vám to môže pomôcť, ale musíte si veľký dať pozor, či stoickú radu vám sprostredkúva Svätý Duch. Boží duch môže použiť niektoré rady, ktoré nemajú priamy pôvod v ústach nejakých prorokov alebo Biblii, tak ako Satan môže použiť biblickú radu na to, aby vás zničil. Zase, keď som už citoval Ježišovo pokušenie, no tak on mu zacitoval Bibliu. No ale Ježiš vedel, že to je síce z Biblie, je to z Deuteronomia, z 5. Mojžišovej, no ale bolo to v ústach diabla. Takže svetáková rada v ústach Svätého Ducha môže byť Božia. Musíte si dať ale pozor, že či to je naozaj Božia rada. A biblická rada v ústach diabla je satanská rada, napriek tomu, že cituje túto knižku. Takže to je vážne upozornenie. Takže falošné zdroje pokoja nám môžu vyradiť užívanie Božieho pokoja. A to treba prvé zdôrazniť. Už som spomínal problém psychologických rád. Dnes je trh plný takýchto psychologických kníh, ktoré obsahujú veľa dobrého, ale ja mám často pocit, že zabúdajú, že existuje Duch Svätý a že existujú aj iné veci, ako len, aby kresťan bol šťastný. No ale to pri každom autorovi si treba rozhodnúť. Baňan má veľmi pekný obraz, ktorý zase možno poznáte. Baňan, cesta pútnika, cesta kresťana. A myslím si, že toto odpovedá na ten stoický kľud, či stoický problém. Teda on to tam neodpovedá na to, ale ja si myslím, že sa to dá použiť. Kresťan, ako ide, však je to obraz, metafora, všetko, tak prišiel na jedno miesto, kde horel oheň a pri takej stene a niekto stále lial na ten oheň vodu. Pamätáte si ten obraz? Stále tam lial a ten oheň stále viac horel. A kresťan sa pýta toho vykladača, ako je to možné, však ten toho stále zalieva a to tam stále horí. A mu povedal, vieš čo, poď sa pozrieť za tú stenu. A tam videl, že spoza steny na ten oheň, nejakým neviditeľným spôsobom, teda napriamo, niekto stále lial olej. A vieme, že olej je ľahší ako voda, takže voda proste bola pod olejom a to stále horelo. No a vravia, čo to znamená? No to znamená, že kresťanová milosť od Boha je neustále uhášaná zvonku. To je to, že svet, Satan bude neustále na tebe pracovať, by si bol znepokojený, pochyboval, stratil spásu, stratil spravodlivosť. Ale Duch Svätý neviditeľným spôsobom, ak si Boží, neustále leje do tvojho srdca, do tvojho ducha olej, a Satan ťa nedokáže uhasiť, keď si Boží.
samozrejme, že asi to nemôžeme zobrať úplne pasívne, že teda ja to sedím a pane, lej olej, tak to chce nejakú aktivitu, čítanie a modlitbu a sebaaktivizovanie. Ale myslím si, že toto je veľmi pekný obraz na to, že kresťan nemusí sa odizolovať od toho, od tej vody, hej, že stále na vás niekto leje studenú vodu, hej, lebo kontaktujete sa s politikou, kontaktujete sa s dejinami, kontaktujete sa so susedmi v zamestnaní a neustále vám takto fackuje, hej, s tým, že ako svet vyzerá a čo sa deje, choďte k lekárovi, povedia vám, čo to s vami je a zrazu je po pokoji, hej, pretože, no, mám to ešte ďalej rozvíjať. No a Duch Boží vo všetkých tých situáciách leje olej. Božiu milosť. Takže radosť, pokoj môže existovať nie tým, že sa odizolujeme, ale tým, že počítame s tým a vystavíme sa tomuto pôsobeniu. Takže tie falošné zdroje si musíme veľmi, tak by som povedal, pozorne všimnúť, lebo Boh nám dáva svoje veci ako cenné veci a nie ako súčasť kadečoho. Hej. Takže ak sa zásadne upokojujem pilulkami, alebo televízorom, alebo klebetami, alebo spánkom, lebo ja nechcem na nič myslieť, tak idem chrápať, aj také existujú, čo furt spia, lebo nechcem na nič myslieť, tak nemôžem čakať, že vo mne bude fungovať tento baňanov obraz. Keď máš náhradu, tak Boh ti nedá pravú vec. A keď chceš mať pravú vec, tak sa zbav náhrady. Boží pokoj začína, a teraz rýchlo poviem to, čo je ešte predtým, než si znovu narodený, aby sme to spomenuli. Boží pokoj začína Rimanom 5.1. Rimanom 5.1 hovorí, ospravedlený z viery máme pokoj s Bohom, alebo pokoj blížiť sa k Bohu, myslím, má Roháček taký preklad, lebo tam je taká predložka, pokoj smerom k Bohu. Hej. Takže vždy ten základný pokoj kresťana, ten absolútne bazálny, východiskový, je, že nie som s Bohom pohnevaný. Boh nemá proti mne nič. Mohol by mať. Ja viem, čo všetko by mohol mať. Ale viem, že nič proti mne nemá. Prečo? Lebo Ježiš to zobral na seba. Ja vidím seba v Kristovej smrti. Ja vidím seba ukrižovaného s Kristom. Keď Ježiš išiel zomrieť za svet, za ľudí, tak všetkých nás zobral sebou. A ja na to, aby som toto mohol užívať, potrebujem tomu uveriť. O tom je viera. Potrebujem sa spoľahnúť na to, že Kristus ma tam vzal. To je základ pokoja. A to si kresťan musí neustále pripomínať. To vyzerá ako, že jo, tak to už bolo dávno, samozrejme to platí. Nepodceňte to, čo ten Thomas Watson povedal, že potrebujeme sa naučiť aplikovať tieto veci, spomínať si ich, pripomínať si ich, obnovovať ich. To obnovovanie je, že si to musím ja povedať. Som Božie dieťa. Spomínam si, keď som uveril. Viem, keď mi to Boh povedal. Viem, keď ten batoh, ako Baňan hovorí, že sa pozrel na kríž ten pútnik a taký batoh mu spadol a kúľal sa dole. Kopcom. Hej? To je obraz. Ale vydýchneš si. Mám pokoj s Bohom. To je najdôležitejší pokoj, aký človek môže získať. Neexistuje hlbší a dôležitejší pokoj, ako to, že máš pokoj s Bohom. Ďalší typ šalomu pokoja opisuje kniha Prísloví, keď hovorí, že ak sa Bohu páčia cesty človeka, tak upokojuje aj jeho nepriateľov voči nemu. To je veľmi zaujímavá vec. Toto sa dá do politiky aplikovať. Nie vždy tí ľudia, ktorí s vami spolupracujú, alebo ktorých potrebujete, sú veriaci a chcú naozaj milovať Boha alebo pomáhať kresťanom. Ale Boh vie také veci zariadiť a preto sa aj modlíme za voľby teraz, že by Boh zasiahol tam, kde nemôžeme počítať, že funguje priamo viera.
Že môže tých ľudí osloviť, však miluješ Krista, tak rob to, čo od teba žiada. Takže ak ten prvý je pokoj s Bohom, tak tento by sme mohli nazvať pokoj od Boha. Teda, že tvoja situácia sa upokojí a vďaka Bohu, keď sa upokojí tvoje zdravie, alebo tvoje zamestnanie, alebo vzťahy, neviem, so susedmi si zapovedal, alebo s rodinou, alebo s niekým. Že množstvo znepokojení existuje a Boh to môže riešiť tak, že sa to, že to prestane byť problém. Ale myslím si, že veľmi často potrebujeme to, čo Biblia nazýva pokoj Boží. Teda máme pokoj s Bohom, pokoj od Boha, ale tu je aj niečo, čo Biblia nazýva pokoj Boží. Keď si to dáte do konkordancie, alebo dneska nejakého programu počítačového, tak zistíte, že Boh pokoja, toto spojenie, Boh pokoja, je niekoľkokrát veľmi zaujímavo spojené s výsledkami, ktoré sú veľmi pozoruhodné. Takže Rimanom 15.33 hovorí, nech Boh pokoja bude s vami. To je koniec vlastne toho listu, už potom máme 16. kapitolu, čo sú pozdravy, takže ako keby to ešte potom neskôr pridal Pavol k tomu, ale Boh pokoja nech je s vami. Spoločenstvo s Bohom predpokladá, že Boh sa k nám prejavuje ako Boh pokoja, Boh šalom. Nevieme mať spoločenstvo s Bohom, ak neprežívame jeho pokoj. Vždy to upokojenie nastáva vtedy, keď prežívame Boha ako víťaza, Boha ako kontrolora všetkého, Boha ako ktorý je absolútne neohroziteľný. A tento zážitok, že Boh má pokoj, je v nás silnejší ako strach, alebo znepokojenie, alebo obavy, alebo myšlienky na všelijaké veci, ktoré nami vechsľujú, všelijako nami narábajú. Ja neviem ako vami, ale mnou dokážu myšlienky poriadne zavrtieť. Tak neviem, kto toto neprežíva, šťastný človek či nešťastný, neviem. Druhé spojenie, toto Boh pokoja, je ich viac, ale ja spomeniem niekoľko, ktoré si myslím, že je tu dobre spomenúť, je v 16. kapitole Rimanom a tam hovorí, Boh pokoja čoskoro podriadi, či porazí Satana pod vaše nohy. Toto je spojenie, ktoré ani neviem, či celkom mu rozumiem. Boh pokoja porazí Satana. Prečo Boh pokoja má poraziť Satana? Nemá to byť všemohúci Boh? Nekonečný Boh, suverénny Boh, Boh pokoja porazí Satana. Víťazstvo kresťana nejakým spôsobom súvisí s jeho pokojom. Nie stoickým, že niečo ignoruje, ale s tým, že dokáže prežívať, že Boh je v kľude. Boh nevstal z trónu a nepozerá na hodinky, alebo po ľuďoch, po anieloch, či po kom, že teraz čo sa ide diať. Boh sedí a všetko má absolútne pod kontrolou. Každú milisekundu, alebo aký čas ešte menší chcete vo vesmíre, je pre ňoho ako večnosť. A večnosť je ako milisekunda. Proste Boh nemá problém. A keď kresťan má víťaziť v duchovnom boji, tak z tohto pokoja musí niečo prežívať. Nemôžete mať víťazstvo, ak nemáte pokoj. Mier, víťazstvo znamená, že máte pokoj. Som vyhral. Boj je vyhratý. No nie je to ľahké. Hovorím, keď Ježiš povedal, svoj pokoj vám dávam, išiel na kríž. To bolo predvečer to. Takže nemýlme si Boží pokoj s nejakým bezproblémovým životom, bezbolestným, bez chorôb, prosperita alebo niečo. Toto nie je dobré. Ale ten zázrak Božieho pokoja a víťazstva je, že vnútri, napriek tomu, že neignoruješ vonkajšok, ti Boh dáva prežívať svoj pokoj. Boh pokoja porazí Satana pod vaše nohy. Rímanom 16.20. Ďalšie spojenie Boh pokoja, pretože ten Boží pokoj, je 1. Tesalonečanom 5.23. Nech Boh pokoja, alebo Boh pokoja vás posvetí naplno. V skutočnosti toto ma motivovalo, pretože som mal pocit, však
Prečo Boh pokoja má nás posvetiť? Ak sa trápime s tým, že nie sme dostatočne posvetení a náš život je všelijaký, môže to práve tam byť, že neaplikujeme pokoj. Posvetenie a pokoj idú dohromady. Tak sme nervózni, znepokojení, vyrušovaní, ustarostení, ustráchaní, neustále sledujeme niečo, čo nie je Božie, tak to posvetenie nefunguje. Nehovorím, že nie sme ospravedlnení, ale k tomu, aby to pokračovalo ďalej, aby to došlo k tomu, čo ten Puritán nazval fruition, hej, aplikáciu, tú radosť z toho a že máme, akosi, že to vlastníme s radosťou, to predpokladá, že prežívame ten Boží pokoj. Že vnímame, že Boh má kľud. Ja tu nemám kľud, ale on tam má kľud a v mojom srdci sa toto môže rozlievať. Že to je zázrak, to je fakt. Preto sa toľko opieram do psychológie, lebo ak toto chcete nejakým psychologickým nástrojom dosiahnuť, tak zabudnite. To sa nedá. Toto je zázrak. To je Božia milosť, zázrak, toto sa nedá dosiahnuť tým, že poďme to, hej, nejako zmanipulovať. A posledná vec, ktorú ešte spomeniem, je Hebrejom, alebo Židom 13.20. Nech vás Boh pokoja naplno vystrojí, aby ste sa mu páčili. Takže to je niekoľko použití Boh pokoja. A keď máte prívlastok k Bohu, to je taká dobrá exegetická zásada, hej, keď vykladáte písmo, tak je vždy si dobre všimnúť, aký prívlastok Boh má na začiatku toho textu. Hej. Adjektív, prívlastok, hej. Čomu je pripísané. Takže keď je na týchto miestach Boh označený ako Boh pokoja, tak ten pokoj ako Boží atribút tu rozhoduje. Je to veľmi dôležité. A ešte poviem niečo k tomu pokoj Ježišov, to, čo som už viackrát citoval, Ján 14:27. Nechám vám svoj pokoj, nie ako svet dáva, vám ja dávam. Nech sa netrasie vaše srdce, ani nedesí. To je tak pekne povedané. Nech sa netrasie, nedovolte, aby sa vaše srdce triaslo. Moje sa často trasie a tu mi Ježiš hovorí, že ja môžem dosiahnuť, aby sa netriaslo a nedesilo. To je veľmi silné slovo, to desiť sa. To je ako keď máte údes z nejakej hrôzy úplne. Znovu pripomínam, toto Ježiš hovorí v predvečeru križovania. 14. kapitola Jána. Takže to neboli žiadne výlety na Havaj, ani dovolenka niekde, hej, že poďme si oddychnúť, čo pár by vám Pán Boh dal oddych na Havaj, nič proti tomu. Ale ak to má nahradiť Boží pokoj, nefunguje to. Ak dovolíte, zase zacitujem Chambersa, a on k tomu hovorí, že teda pokoj, tento Ježišov pokoj v nás vyplýva z toho, že sa dívame do jeho tváre. Hej, že máme s ním komúniu, hej, spoločenstvo. Watchman Nee, možno ste tu videli tú knihu niekedy, má takú sériu kázni, čo vydali a volá sa Sedieť, chodiť, stáť. Pozná to niekto? Sedieť, chodiť, stáť. No, Watchmana Nee hodne kritizujú a niekedy mám obavy ho citovať, aby sme nezašli niekam do diskusí, ktoré nepatria. Ale bol to Boží muž a myslím si, že tieto pojmy, sedieť, chodiť, stáť, veľmi dobre vystihujú princíp kresťanského pokoja alebo existencie. On tam upozorňuje na to, že v Efezanom, list Efezanom, najskôr používa obraz v druhej kapitole, že Boh nás spolu vzkriesil s Kristom a spolu posadil v nebi. Takže tam je to sedieť. Potom v 4. kapitole
Pavol hovorí, choďte hodne povolania, ktorým ste povolaní. Hej, takže najskôr sedíte s Kristom na tróne, potom kráčate, to je obraz života. A v 6. kapitole v duchovnom boji, tam Pavol hovorí, aby ste, keď vykonáte všetko a zvíťazíte v tom boji, zostali stáť. Hej? Stabilne, aby ste zostali stáť. A myslím si, že toto je veľmi pozorhodné a veľmi užitočné práve pre túto metódu, bojím sa slovo použiť, proste toto vyučovanie, alebo seba, tréning, ako zachovať Boží pokoj. On hovorí, že kresťanstvo nezačína veľkým urob, ale veľkým už je urobené. Hej. Boh to urobil a nezačína tým, že sa rozbehneš, ale začína tým, že sa posadíš. No, toto je nebezpečná rada, preto vočmenaní radi všelijakí teológovia kritizujú, pretože toto ľahko vedie k nejakému kvietizmu, hej, teda nič netreba robiť, treba sa posadiť, Boh to urobil. No, dá sa to zle pochopiť. A určite, že nechcem povedať, že ak ťa Duch Svätý alebo proste Božie slovo vyzýva dačo urob, tak teraz si sadni, alebo vočmenaní povedal, že treba sedieť. Ale na tomto je veľká pravda, že to, čo my musíme mať ako východiskovú pozíciu, je nie, že my sa spoliehame na to, že dačo som urobil, ale že prežijeme, že Ježiš to za nás urobil a my s ním sme na tróne. To je neuveriteľný obraz. Že my s ním vládneme v živote. On vládne, on sa posadil po pravici Otca v nebi, to znamená, je výkonná Božia moc. Ježiš je exekutívna Božia moc. On je kráľ, on má všetko pod prstom či pod palcom. A písmo nám hovorí, že jeho deti s ním vládnu. No, asi nie tak, že rozkazujeme a ja neviem, nám prinášajú pocty, ale tá duchovná vláda je, že máš duchovnú autoritu a najskôr potrebuješ toto prežiť, ak máš chodiť kresťansky. Takže pozor, nehovoríme tu o kvietizme, o tom, že nič nerob a čakaj, ale to konanie, to aktivizovanie, ktorému sme vyzývaní, musí byť postavené na tom, že vieme, že na tróne je Ježiš a my sme s ním tam posadení. A to je viera, to môžete len prijať vierou. K tomu sa nedá dopracovať nejakým, neviem, čím, vyučovaním, či vnúcovaním, či brainwashing, teda vymývaním mozgu, alebo čo. Jednoducho, keď ti to Boh zjaví, že on je na tróne a ty s ním, tak v tom je ten Ježišov pokoj. To, že ja vám dávam svoj pokoj. Ten, ktorý dokáže zniesť kríž, ktorý dokáže sa vyrovnať s realitou, aká je, a nestrachovať sa. A na základe tohto si potom môžeme zvoliť, čo chceme myslieť. Takže 2. Korintianom 10. kapitola hovorí, že my ničíme argumenty, alebo proste myšlienky a všetku pýchu, ktorá sa stavia proti Bohu. To je 2. Korintianom 10. No a na základe toho potom Filipianom 4.8 hovorí, bratia, na to myslíte, čo je pravdivé, čo je počestné, čo je spravodlivé, čo je čisté, čo je milé, čo je odporúčania hodné. O tomto rozmýšľajte a Boh pokoja bude s vami. Takže to myslenie má zmysel ovládať či upravovať vtedy, keď vieme, čo Ježiš pre nás urobil a vieme, že sme s ním a že on vládne. Inak to je obyčajná stoická rada. Pozitívne myslenie. A pozitívne myslenie vám môže pomôcť, ak ste v Kristovi, ale ak nie ste v Kristovi, tak pozitívne myslenie vás môže tak efektívne oklamať, že si namyslíte niečo pozitívne, ale je to lož. Takže kresťan chce myslieť pozitívne, ale na základe pravdy. Pravda je dôležitejšia ako pozitívne myslenie. A keď mám pravdu a keď viem, že Ježiš vládne a že Boh a tak ďalej, tak môžem sa rozhodovať, že idem pozitívne myslieť, lebo viem, že ak si zbytočne budem vyberať špinu
a ohovárky, a nejaké klebety a proste, ja neviem, čo nepotrebujem riešiť, ani to, len sa cesto preveziem, lebo taký film chcem vidieť, alebo takú pieseň počuť, alebo takú, neviem čo, navštíviť, hej, takú akciu. No a potom sa nemôžem čudovať, že ma to zašpiní, keď som tam vôbec nemusel ísť, alebo na to nemusel myslieť. Takže neviem, na koľko je tento problém naozaj problémom viacerých, ale mne sa zdalo, že vstúpiť, tak metaforicky povedané, do pokoja, ktorý sme dostali, keď sme ospravedlnení, lebo to je balík, ktorý sme dostali. Znamená, že ten verš, ktorý je Rimanom, kráľovstvo Božie, je spravodlivosť, ospravedlenie, že Ježiš povie, si spravodlivý, lebo ja som ťa ti odpustil a ja som ťa ospravedlnil. Pokoj, si víťaz s Bohom, Boh ti dáva šalom, môžeš mať istotu, akúsi neohrozenosť a radosť, čo je tretí bod, je niečo, čo treba hovoriť, že ako to aplikovať. A to som chcel dnes urobiť. Takže aby som to zhrnul, pokoj Boží je nevyhnutnou, alebo povedzme tak integrálnou súčasťou víťazného kresťanského života. Nemôžeme zostať len pri, v úzovkách len pri spravodlivosti. To je zle povedané, lebo spravodlivosť je, nie je len, to je začiatok a je to obrovský Boží dar, ale ak nepôjdeme do emocionality, k pokoju a radosti, tak neustále sa budeme hrabať v nejakých emocionálnych napätiach a vyrušovaniach. Naplno prežiť Boží pokoj sa dá vtedy, keď sa vyhneš náhražka. Ak trvale používame náhrady Božieho pokoja, tak sa nesmieme čudovať, že tie náhrady sklamávajú a vytvárajú niekedy návyk, ako keď si dávate drogy. Tak za chvíľu zistíte, že bez toho nemôžete byť, ale nerieši to celý problém. Skutočný Boží pokoj prichádza s identifikáciou s Ježišom na tróne. A prejav toho pokoja je v tom, že je zázračný, že uprostred napätí, strachov, zlých správ, nemocí, nepriateľstiev alebo niečoho, tento pokoj dokáže vnímať, že Boh má posledné slovo, nežijeme tu, ale vo večnosti už, lebo sme znovu narodení, a nemusíme sa ničoho báť. Preto Ježiš povedal, že nech sa vaše srdce netrasie a nedesí. Tak nech nám Pán Boh je milostivý, aby to tak bolo.